kde vás vítam pri sledovaní lekcie Pilatesu. Je to naša prvá lekcia. Všetky lekcie budú zamerané na celé telo, takže precvičíme úplne všetko. A dnes začíname z tohto krásneho prostredia. Chcela som, aby ste mali tento výhľad, pretože aj tá energia pri tom cvičení sa môže preniesť ku vám domov. A to je veľmi dôležité. Takže ideme začať. Začíname takou krátkou meditáciou ako každú jednu lekciu. Nech sa páči. Takže zrolujeme sa pomaly dole, ideme sa poza stehná, pomaly ideme dole, ľahneme si, uvoľníme sa, pokrčíme nohy v kolenách, kolená si opri o seba, uvoľni celé telo, zavri oči, navnímaj svoje telo, navnímaj svoj dých a trikrát sa zhlboka nadýchni. Nádych nosom, hlboký výdych ústami, nádych, hlboký výdych a ešte jeden nádych a hlboký výdych. Necháme zatvorené oči a sústredíme sa na uvoľnenie celej našej tváre. Vedome uvoľni svoje čelo. Uvoľni obočie. Priestor medzi obočím. Uvoľni svoje oči. Nos. Uvoľni líca. Uši, uvoľni svoje pery, uvoľni bradu. Ak by si ešte niekde pociťoval nejaké napätie, tak ho teraz vedome uvoľni, ale len v tichosti. Počúvaj zvuky okolo seba. Ešte raz sa trikrát zhlboka nadýchneme. Nádych nosom, hlboký výdych, nádych a výdych. A ešte jeden nádych a hlboký výdych ústami. Pomaličky otvoríme oči, kolená si dáme na šírku bokov, ideme zaktivovať panvu, takže s nádychom preklopíme panvu vpred, ideme na hrbole sedacích kostí, tu nám vzniká priestor a s výdychom panvu podsadíme smerom k sebe. Nedvíhame celý zadok, iba podsadzujeme panvu, preklapame ju smerom k sebe. Nádych, preklopím panvu vpred a výdych podsadíme. Poďme ešte trikrát. Nádych, preklop panvu vpred. Výdych, podsadzuj. Poďme 2. Nádych. Výdych. Posledný 1. Nádych, preklopíme panvu vpred. A výdych, podsadíme. Vrátime panvu do neutrálnej polohy, prisúvame chodidlá trošku vyššie. Panve. Teraz s nádychom mierne preklopíme panvu vpred, s výdychom podsadzujeme a rolujeme stavec po stavci dohora do ústa. Upažíme ruky, prsty na široko a poďme ruky za hlavu. Nádych a s výdychom vráť. Nádych. Vráť, výdych. Poď ešte trikrát. Nádych. Výdych. 2. Nádych.
výdych, posledný jeden, nádych, výdych, panva zostáva hore, ruky vzpažíme, dlane vytočíme k sebe, prsty stále na široko, teraz ťaháme ruky dohora s nádychom a s výdychom pritláčame lopatky do podložky. Nádych, ťaháme ruky dohora a výdych, pritláčame lopatky do podložky. Poďme ešte 3-krát. Nádych, ťahaj ruky hore. Výdych, pritláčaš lopatky. Poď ešte 2. Nádych. A výdych, posledný 1. Nádych, ťaháme ruky dohora. A výdych, pritláčame lopatky dole. Dobre, panva zostáva stále hore. Ruky položíme dole. Ideme striedavo spúšťať boky k podložke. Takže nádych, spúšťame pravý bok podložke, čo najmenší pohyb kolenami. Výdych, vráť. Nádych, spúšťame ľavý bok. Výdych, vrátime. Poď ešte 4-krát. Nádych. Výdych 3. Nádych. Výdych 2. Nádych. Výdych, posledný 1. Nádych. A výdych. Dobre, ešte chvíľu zostávame hore. Vyhneme pravú špičku. Položíme ľavú. Polož. Dvihni pravú petu. Polož. Ľavú. Polož. Dvihni obe špičky. Obe pety. A ešte raz. Obe špičky. A obe pety. Hore nádych. A s výdychom ukladáme pomalý stavec po stavci, poslednú panvu naspäť dole na podložku a môžeš chodidlá trošku ďalej odstúť znovu od panvy a zase upažíme ruky, prsty na široko, znovu pôjdeme s nádychom ruky za hlavu a s výdychom vrátime. Nádych a výdych. Poďme 3. Nádych. Výdych, vráť 2. Nádych. Výdych, ešte raz nádych, výdych, pokračujeme, ruky za hlavu, nádych, dlane vytočíme k zemi okolo tela, s výdychom vrátime, nádych, dlane vytoč k zemi okolo tela, výdych, vráť, poď ešte 3, nádych, výdych, 2, nádych, výdych, posledný 1, nádych, výdych, prichádza zmena. Dlane teraz vytočíme hore do stropu a ideme dookola, nádych okolo tela a s výdychom ponad hlavu vráť, vytočíš dlane do stropu, nádych okolo tela a výdych, vráť, poď ešte 3, nádych, výdych, 2, nádych, výdych, posledný 1, nádych a výdych. Výborne, nechávam ruky na podložke. Teraz budeme striedavo vystierať nohy vpred. Ťaháme pravú nohu s nádychom, akoby do diaľky a výdych, vrátime. Nádych ľavá, výdych, vráť, poď ešte 4-krát, nádych. Výdych 3, nádych, výdych 2, nádych, ťahám do diaľky, výdych, vrátim, ešte 1 nádych a výdych, pripojím ruku na kríž, ruku aj nohu ťaháme do diaľky, ako by nás niekto vyslovene naťahoval. Preciťujem to natiahnutie s nádychom, precit to natiahnutie a výdych, vráť, nádych, druhá strana. A výdych, vráť, poď ešte 4, nádych, výdych 3, nádych, výdych 2, nádych, výdych, posledný 1, nádych a výdych, super. Spojíme kolená, chodidlá, rozpažíme ruky, ideme rotáciu chrbta, takže kolená a chodidlá do jednej strany, hlavu vytáčame do druhej, nádych, výdych, nádych, druhá strana a výdych, poď ešte 4-krát, nádych,
výdych 3, nádych, výdych 2, nádych, výdych posledný 1, nádych a výdych. Perfektne, super, vrátime ruky pozdĺž tela, vystri jednu, vystri druhú nohu. Pravú nohu krčíme v kolene od seba, preklop cez telo, výdych, vystieraj, nádych a výdych, poď 3. Precvičíme bedrové kloby, 2. 1 a meníme smer, tá istá noha, ideme kolenom dovnútra, od seba a výdych, vystri, dovnútra, od seba a vystierame, poď ešte 3, 2, 1. Striedame druhú nohu, takže ľavú nohu krčíme v kolene od seba, preklop cez telo, výdych, vystieraj, nádych a výdych, poď 3, 2, 1. Dobre, meníme. Ideme kolenom dovnútra, tá istá noha od seba a výdych, vystri, dovnútra, od seba a vystieraj, poď 3, 2 a posledný 1. Super, rozcvičku máme za sebou, trošku privinieme kolená, na chvíľočku uvoľníme, pohojdáme zo strany na stranu a už môžeme prejsť na cviky. Pouvoľňujem, položím jednu, položím druhú nohu. Pripomínam pri cvikoch, ako to bolo na úvode, kde som vysvetľovala tie základy pilatesu, tak stále máme tie rebrá a ten imprint zachovaný, rebrá schované, tak to hovoríme. Čiže vlastne, ak si to tak navnímate, keď dáte dlane na hrudný kôš, môžete kľudne zavrieť oči, nadýchnite sa, nádych, hrudník vlastne ide od seba, stúpa do strán, sa rozpína a s výdychom mierne tlačíte na ten hrudník, vydychujete a keď dovydýchnete úplne a mierne tlačíte na ten hrudník, to je práve ten pocit tých akoby schovaných rebier, toho imprintu zachovaného, čo je úplný základ v pilatese. Takže toto si stále tak strážime. Takže rebrá schované, ruky položíme pozdĺž tela. Nohy nechávame na šírku bokov. Na teraz začíname s rolovaním pánvy do hora, do mosta. Takže pôjdeme s nádychom, preklopíme pánvu vpred, ideme na hrbole sedacích kostí. S výdychom ju podsadzujeme, rolujeme stavec po stavci pomaly hore. Tu nádych a s výdychom znovu ukladáš stavec po stavci pomaly dole, poslednú pánvu, poď ešte nádych, preklopíme pánvu vpred, s výdychom podsadzujeme, rolujeme hore do mosta, hore, nádych a s výdychom ukladáme stavec po stavci naspäť, dole, poďme ešte 5 krát, nádych, preklopíme pánvu vpred, výdych podsadíme, ideme do hora, hore, nádych a s výdychom ukladáme dole, poď 4, nádych, preklop pánvu vpred, s výdychom podsadzujeme, rolujeme hore, hore, nádych a výdych, ukladáme sa naspäť dole, poď ešte 3 krát, nádych, preklop pánvu vpred, výdych, podsadzuj, vyrolujeme sa hore, hore, nádych a s výdychom ideme dole. Poďme ešte 2 krát, nádych, výdych, poď hore, hore, nádych a výdych, ideš naspäť dole, posledný 1, nádych, preklop pánvu vpred, výdych, podsadzuj, vyroluj sa hore, hore, nádych a s výdychom ukladáme stavec po stavci naspäť dole na podložku. Pre sťaženie si spojíme chodidlá, spojíme kolená. Na teraz pánvu nepíhame, dávame iba kolená od seba, takže pôjdem nádych a výdych, kolená od seba,
Čo to dá maximálny rozsah? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Spojíme kolená chodidlá. Teraz pôjdeme panvou hore, budeme dávať kolená od seba a zase pôjdeme panvou dole. Takže pôjdem nádych, výdych, panva hore, nádych, kolená od seba, kolená spoj a výdych. Poď dole, poďme 10. Nádych, výdych, nádych, spojíš a výdych. Kladaš panvu dole. 9. Nádych a ideš dohora, spojíš a panva dole. Poďme ešte nádych, výdych, nádych a výdych. Poď 7. Nádych, výdych, nádych a výdych. 6. Nádych, výdych, nádych a výdych. 5. Nádych, výdych, nádych a výdych. 4. Nádych, výdych, nádych a výdych. 3. Nádych, výdych, nádych a výdych. 2. Nádych, výdych, nádych a výdych. Posledný 1. Nádych, výdych, nádych a výdych. Super. Zostávajú kolená chodidlá spojené. Teraz nerobíme nič iné, iba dvíhame päty od podložky. Možno sa to zdá úplne jednoduchý cvik, ale kľudne aj pri tomto cviku zapájame také svaly, že kľudne môžete mať aj krče. Takže robte to opatrne, pomaly, stále voda pri sebe. Takže ideme na to. Nádych, výdych, dvíham tie päty do hora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ideme si to celé spojiť. Takže pôjdeme. Môžete si kľudne chodidlá prisnúť aj trošku bližšie k sebe. A pôjdem nádych dole, výdych ide panva hore, nádych dvíhaš päty hore, výdych kolená od seba, kolená spoj, päty položíš a výdych panva dole. Poďme 8 krát. Nádych, výdych, päty hore, nádych, spojíš, päty dole, výdych. 7. Nádych, výdych, päty, nádych, kolená od seba, kolená spoj, päty dole, panva dole. 6. Nádych, výdych, päty hore, nádych, kolená od seba, kolená spojíš, päty dole, panva dole. 5. Nádych, výdych, päty hore, kolená od seba, kolená spojíš, päty dole, panva dole. 4. Nádych, výdych, päty, kolená spod, päty dole, panva dole. Ešte 3 krát. Nádych, výdych, päty hore, kolená od seba, kolená spoj, päty dole, panva dole. Poď ešte nádych, výdych, päty hore, kolená od seba, kolená spoj, päty a panva dole. Poď ešte nádych, výdych, päty hore, kolená od seba, kolená spoj, päty dole, panva dole. Dám si ešte 1. Nádych, výdych, päty hore, kolená od seba, kolená spoj, päty dole a panva dole. Výborne, na chvíľočku môžeš uvoľniť kriviny kolená, na chvíľku pohodaj znovu zo strany na stranu. Pouvoľňuj. Ideme ďalej ešte v modifikácii týchto cvikov. Takže zostávame na chrbte. Dáme si jednu nohu dole, položíme druhú nohu dole. Znovu si spojíme kolená a chodidlá. Komu by toto už bolo veľa, pretože to už je také akože sťaženie,
tak si môže dať kľudne kolená na šírku bokov. Dobre? Kto vládze, necháva kolená aj chodidlá spojené. Takže ideme teraz nasledovne, pôjdem nádych, výdych, dávam panvu hore, pety hore a idem len kolená od seba. Nádych, výdych, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zostávajú panva, pety hore, komu je veľa, pety položí. A teraz idem len hmyty, vlastne také malé hmyty panvou. Neidem panvou úplne dole, takže idem len nádych a výdych. Nedotknem sa podložky. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ešte chvíli zostane, už to trošku páli, ale ideme ďalej. Ideme rýchle hmyť. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Poď ešte 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Najprv položíme pety nádych a s výdychom ukladám stavec po stavci pomaly dole a znovu trošičku uvoľníme to hojdaj zo strany na stranu. Super, super, ideme ďalej. Ešte zostávame v ľahu, takže položím jednu, druhú nohu položíme. Teraz ideme si dať cvik zvaný dead bug. Takže zodvihneme jednu nohu do stovky pravý uhol a druhú nohu do stovky pravý uhol na šírku bokov, rebra schované, spážime ruky. Pre tých, ktorí máte problém s lumbálnou časťou, s driekovou časťou chrbtice, kľudne si podoprite ruky mierne pod pánvou pod zadok. Áno, toto je dosť také obťažné na tie brušné svaly, takže ideme trošku potrapiť brúško. Kto môže, tak dáva ruky hore, je to ťažšia verzia, respektíve aj plná verzia cviku dead bug. Takže dlane vytočené k sebe, prsty naširoko a ideme teraz ťuk len nohami na teraz, nohami, nie je to úplne full verzia, začíname modifikáciami, takže ideme ťuk dopredu špičkou, jednou nohou a druhou. Nerobím toto, že len cez koleno, ale idem krásne cez ten bedrový klop dopredu. Takže pôjdem nádych, výdych, nádych, výdych. Poďme 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Modifikácia, zostávame, budeme vystierať striedavo teraz nohy vpred. Takže pôjdem nádych, výdych a striedam nádych a výdych. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, zostávame. Pripájame teraz ruky na kríž, takže teraz ide priamo celý cvik dead bug. Takže ideme nádych, výdych a vrátim 10, 9, 8, 7 a krásny cez bedrový klub 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ešte zostávame, vydržíme, vystieram nohy vpred na kríž aj s rukou, ťahám ruku dozadu, takže pôjdem nádych, výdych, 10, 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1. Dobre, privinieme kolená, zaslúžený odpočinok na chvíľočku, sa pohojdáme, uvoľníme znovu. Super. Pri tom cviku dead bug, pokiaľ zase máte problém s tou lumbálnou časťou chrbtice, tak keď aj vystierame nohy dopredu, tak nespúšťajte nohy úplne dole. Pokiaľ sa dá, pomaličky. Takže na chvíľku ešte uvoľnite a ideme ďalej. Ešte zostávame v ľahu a potom pôjdeme na bočné cviky. Takže položím druhú nohu na šírku bohov, jednu nohu vyložím do stovky, do stoličky a teraz len tú nohu vystieram dohora. Nič iné. Nádych, výdych. 10, 9, 8, 7, rebra schované 6, 5, 4, 3, 2, 1, nechávame nohu vystretú, spúšťame nohu dole, nádych, výdych, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nechám nohu vystretú a teraz idem len flex a špička. Flex a špička. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nechávam špičku prepnutú. Teraz si predstavím, že tou špičkou akoby kreslím buď na strom, na strop, alebo ja teraz vlastne na nebo, mám výhľad na nebo a na slnko, tak kreslíte kruh. Takže urobíme takto. Prvý polkruh nádych, druhý polkruh výdych. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ešte chvíľu vydržíme, zaflexujem chodidlo a teraz si predstav, akoby petou kreslím, ale do druhej strany ten kruh. Prvý polkruh nádych, druhý výdych. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, uvoľníme trošku, môžem vytriasť stehná, uvoľniť, ideme na druhú stranu. Takže zase rebra schovám, pripravím sa, druhú nohu dáme do stovky a len vystierame nádych a výdych. 10, 9, 8, poďme 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nechávam nohu vystretú, spúšťame nohu dole, nádych a výdych. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, zachovávam imprint 3, 2, 1, nechávam nohu vystretú, flex a špička, nádych a výdych. 10, 9, 8, 7, poďme 6, 5, 4 a 3, 2,
1, nechávam špičku prepnutú, znovu kreslím akoby na strop, takže prvý polkruh, nádych do jednej strany, druhý výdych. 10, 9, 8, 7, 6 a 5, 4, 3, 2, 1. Zaflexujem chodidlo, idem akoby petou do druhej strany, kreslím kruhy. Prvý polkruh nádych, druhý výdych. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, pomaličky položím nohy, znovu vytrasiem trochu stehná, priviniem obe kolená, trošku pohojdám, znovu uvoľním. Pôjdeme ešte na jeden cvik takto v ľahu a potom už pôjdeme na sériu bočných cvikov a ešte na brúško pôjdeme zacvičiť na chrbát viac. Takže položím jednu, druhú nohu a teraz pôjdeme nasledom. Jednu nohu dáme do stovky, druhú nohu dáme do stovky. Dávame si ruky poza hlavu. Jednu nohu vystrieme. A teraz k tej nohe, ktorá je vystretá, pôjdeme na kríž, lakeť, koleno, len tá strana, strany nestrieda. Pôjdeme, trošku je to ako single leg stretch, ale veľmi podobné. Takže koleno, lakeť, pôjdem nádych, krčím, výdych. A znovu nádych, výdych. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, nespúšťam, znovu si dám nohy do stovky, vystriem druhú nohu a zase pôjdem len do tej istej strany, zase na kríž, lakeť, koleno tej vystretej nohy. Takže nádych, výdych. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, brúško už páli, to je super, takže privinieme kolená, znovu trošku uvoľníme a ideme na bočné cviky. Položím jednu, položím druhú nohu, môžeme sa stočiť na bok. Radšej si dám vedľa, dávame si ruku pod hlavu. Zarovnáme sa so zadným okrajom podložky. Takže so zadným okrajom podložky. Rebra schovám. Tu vám vzniká taká medzera, taký priestor. Podložím si vpredu ruku, čiže zafusujem sa rukou. Takže rebra schované. Posúvam jemne panvu dopredu, peta je na pete. Zaflexujem chodidlo. Teraz pôjdem nádych, výdych. Dvíham nohu do úrovne bedrového kolbu a ideme len teraz dohora nohu. Takže pôjdem nádych a výdych a vrátim do úrovne bedrového kolbu, nepoložím nohu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nechávam v úrovni bedrového kolbu, poď hmyty. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stále nechávam v úrovni bedrového kolbu. Ideme 2 hmyty dopredu, takže pôjdem nádych, výdych. Prepnem špičku, mierne idem vzad nohou, nádych, zase flex, výdych, pre.
Prepni nádych, zad mierne a výdych. Poďme 8, 7, poďme 6, prebráskované 5, 4, 3, dozadu ideš nohou iba mierne, aby ťa neprevážilo 2, 1. Dobre, položíme. Teraz mierne pokrčíme spodnú nohu, pokrčíme aj vrchnú nohu a vrchnú nohu vystrieme smerom dopredu. Nádych, výdych, mierne ju zodvihni od podložky a ideme len dohora. Dvíhať nohu. Takže pôjdem nádych a výdych. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, super. Môžeš dať jednu nohu vystri, druhé koleno pokrč, daj si ho pred seba a vrchom tela sa vytočíme do druhej strany. Natiahneme, trošku uvoľníme. Na boku ešte chvíľku zostávame na tejto strane, potom budeme stranu meniť, takže stále zase dáme si ruku pod hlavu. Znovu rebra schovám, kontrolujem si to stále. Päta na pete, oprím sa vpredu rukou a pripravím sa na to, že budem dvíhať obe nohy mierne, stačí úplne mierne od podložky. Takže pôjdem nádych a výdych. 10, 9, 8, 7, 6, 5, super, 4, 3, 2, 1. Paráda, super, ideme na druhú stranu. Takže premeníme si strany. Dáme si znovu ruku pod hlavu. Zarovnáme sa so zadným okrajom podložky. Posúvam pánu mierne dopredu, päta je na pete. Rebrá schované, fixujem sa vpredu rukou. Zaflexujem vrchné chodidlo, nádych, výdych, dvíham ho do úrovne bedrového kolbu a ideme dohora. Nádych a výdych. Nepoložiť nohu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, ideme ešte hmyty, nechávam nohu v úrovni bedrového klubu zaflexovanú. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stále nechávam v úrovni bedrového klubu. Ideme nádych, výdych, 2 hmyty vpred. Prepnem špičku a mierne vzad tak, aby nás neprevážilo dozadu. Iba mierne. A znovu zaflexujem 2 hmyty. Nádych, výdych. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, super, položím. Pokrčím jedno, druhé koleno, koleno na koleno, vrchnú nohu vystieram dopredu, nádych, výdych, mierne od zeme dvíham a idem dohora, nádych, výdych. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, položím. Takže môžem teraz si trošku vystrieť spodnú nohu len pre stretching.
Dám si koleno pred seba, vrchom tela sa vytočím do druhej strany, trochu natiahnem. Výborne. Znovu sa dám ešte do pozície, čiže dávam si ruku pod hlavu. Rebra schovám, imprint zachovaný. Opieram sa vpredu rukou, spojím vlastne päta je na pete, pánvu posielam mierne vpred a ideme dvíhať nohy mierne od podložky obe. Takže nádych, výdych. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Perfektne, super, super job. Takže ideme teraz sa pretočiť na brucho. Zoberieme si uteráky. Dáme si uteráčik pod čelo. Nohy si dávame na šírku bokov. Dávame si ruky do sviečky, čiže pravý uhol, dlane sú vytočené k zemi. Čelo si dám na podložku a teraz nerobím nič iné, iba budem dvíhať mierne ruky od podložky. Takže pôjdem nádych a výdych. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, položím, nechávam ruky v tej istej pozícii. Akurát teraz bude malá zmena, modifikácia a to, že budem dvíhať aj hlavu mierne od podložky, ale pozerám stále do podložky. Takže pôjdem nádych, výdych. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, dáme si pár cviklu vlastne ako labuť, z labute. Takže dávame si, posúvame si dlane o 1,5 dlane dopredu. A teraz pôjdem dole, nádych. S výdychom sa dvíham dohora. Pozriem sa dohora, nádych. A s výdychom ukladám sa pomaly dole, položím čelo na podložku, uvoľním vrch tela, nádych, výdych, hore nádych a s výdychom pomaly ukladám dole, poďme ešte 3-krát, nádych, výdych, nádych a výdych. Poď ešte 2, nádych, výdych, nádych a výdych. Poď ešte nádych, výdych, hore nádych a s výdychom pomaly poď dole, uvoľňuj vrch tela a posledný jeden, nádych, výdych, nádych a s výdychom pomaly ukladaj dole, výborne, môžeme si ľahnúť na podložku, uvoľni úplne celé telo, ruky si polož pozdĺž tela a dlane vytočíme hore do stropu. Zavri kľudne oči a hlboký nádych nosom
A výdych ústami. Uvoľniť celé telo. Výborne, super, ideme sa trošku vystrečovať. Takže, točíme sa na chrbát. Pomaličky sa zrolujeme dole, žiadne prudké pohyby. Vystriem jednu, vystriem druhú nohu. Jednu nohu nechávame pokrčenú, koleno druhej nohy si privinieme k sebe a prisúvame si ho k sebe. Mierne. Chvíľu takto vydržíme. Vyrotujem nohu do strany, ťahám chodidlo pätu k sebe, koleno mierne otláčam od seba. Spodnú nohu pokrč pod oprísiňou vrchnú, chyť sa zozadu za stehno a ťahaj obe nohy k sebe. Výborne. Položí jednu druhú nohu, vystriedame, takže vystri druhú nohu a druhé koleno si prím k sebe. Mierne ho k sebe priťahuj. Vytočím nohu do strany, chodidlo pätu ťahám k sebe, koleno mierne otlačam od seba. Spodnú nohu pokrč pod oprísiňou vrchnú, chyť sa zadu za stehno a ďalej obe nohy k sebe. Polož jednu, polož druhú nohu, môžem si dať trošku ešte motýla, spažím ruky dohora, ale úplne uvoľnené, spojím chodidlá a kolená smerujú od seba, vytrasieme, dáme si motýlika, uvoľní, výborne, keď sa za jedno, za druhé koleno urobíme 3 veľké kruhy do jednej strany, 2, 3 a 3 veľké kruhy do druhej strany. 1, 2 a 3. Položím jednu druhú nohu, môžem cez stehno sa zodvihnúť dohora, sadneme si už ako nám je dobré. Vyručkujeme vpred čo najďalej. Pomaly. Keď som už najďalej, chvíľu vydržím, naťahujem. Nádych s výdychom pomalinky, ručkuj späť. Super. Pozrieme sa do strany. Opíšeme U, ako keby som nosom kreslila to U. Takže opíšeme nádych. A do druhej strany výdych. A poďme ešte nádych. A výdych. Výborne. Prepletieme prsty, chytíme sa zozadu za hlavu. Mierny tlak dlaňami o hlavu, hlavou o dlane, ale iba mierne. Super. Prepletieme prsty, poriadne sa vyhrbíme. Prepletieme prsty vzadu a ťaháme lopatky smerom k sebe. Uvoľním, dáme si úklon do strany, nádych
Vráť. Nádych, druhá strana. Vráť, poďme ešte raz. Nádych. A vrátime. A poď ešte. A vrátime. A dáme si jeden veľký nádych nosom. A výdych ústami. Zatlieskame si všetci. Bolo to úžasné. Precvičili sme určite celé telo a veľa si urobili pre svoje zdravie. Teším sa na ďalšiu lekciu s vami. Krásny deň alebo krásny večer. Ahojte!